ale tak musíte uznať, že tie svetlá sú ako na skutočnom Lamborghini. Nový Urus som zobral na moje zaľúbené alpské cesty a bol to zámer. Nechcel som ostať motať sa niekde okolo Bolone, lebo potrebujem spoznať dušu Lamborghini Urus. Lebo inak na prvý pohľad by sa mohlo povedať, že je to koncernové Lego, tým pádom by som vyskúšal, ako ťahá 650 koní niekde tam na diaľnici a bolo by to celé uzavreté. Ale keď idem zo zákruty do zákruty, napríklad ako v týchto serpentínach, ktoré obchádzajú Bormio a smerujem na Livigno, tak jednoducho túto auto preciťujem, spoznávam a vlastne sa odosobňujem možno od tých koncernových prvkov, ktorými som tu zaplavený. Zároveň mám možnosť poznať nové pazvuky, ktoré sa tu objavujú. Jednoducho to auto treba precítiť. A teraz, keď mám s ním najazdené nejakých vyše 850 km, pozývam vás na sedadlo spolujazdca. Poďte si to užiť so mnou a ten režim stráda môžeme prepnúť a vymeniť za režim Sport. Pretože tu je tá elektronická duša, ktorá by mala ukázať, či toto auto sa vymýka koncernovému priemeru. Aha, tak to je trošku rozdiel. To, ako to auto ťaha, to je neskutočné. A teraz len tak zľahka využívam ten záprach 650 koní a 850 Nm. To sú tie prvé explózie, ale samozrejme, že nebudem len vymetať zákruty, ale pokúsim sa nájsť aj miesta zasnežené. Ale tak toto už je tak ďalej od koncernového priemeru. Dávam si však otázku. Prekoná Urus koncernové štandardy v pohone všetkých kolies? Lebo tie sú nastavené veľmi vysoko aj v oblasti možnej zábavy na snehu. A rozhodne nechcem ostať iba pri roztrekovaní kaluží. Od auta za necelých 200 000 eur chcem jednoducho viac. Nie náhodou som vás zobral do Santa Kataríny, lebo viem tu o jednom miestečku, ktoré je ešte zasnežené a chcem si vyskúšať, ako sa zmení Urus, keď ho prepnem do snežného režimu. Je tu veľa nerovností, čiže budem musieť presne driftovať, nedá sa tu besnieť všade, to si vždy treba prehliadnúť. Dobre, tak mením režim na snow. Dám mu ešte chvíľku šancu, nech sa prispôsobí podmienkam. Dobre, takže tuto by to mohlo takto ísť. Tak skúsim, čo to auto bude robiť v snehu. Škrtím aj ESP. Ako má to snahu sa zatočiť, zvlášť keď aj uberiem, ten torque vectoring je tam zrejmý, nie je to úplne jednoduchá štvorkolka, žiadny Haldex. No ale napríklad, som sa už tesne spratal pred tou jamou. Dobre, tak ja mu skúsim vypnúť ESP. To urobím len jedným dotykom na tlačidlo. To sa mi páči a to tak súhlasí so zameraním Urusu a značky Lamborghini, že má byť aj športové. No. Aha, dobre, to ide pekne, to ide na zadok. Stále cítim dáku tam prácu tej elektroniky. Základná črta vyšla na povrch. Urus vie poslať kone na zadok, ak sa treba otočiť. Pozrite ešte na záverečný impuls štvorkolky. Toto znie fakt sľubne. A preto idem vyskúšať trochu väčší oblúk. Na tomto snehovom pancerplate to však nebude jednoduché. Ale idem po nose trošku. To som teda nečakal. A toto je zase dôkaz, že som ešte nesplynul s dušou Lamborghini. Auto myslelo jedno a ja druhé. Ale už teraz tuším, ktorý z režimov animy mi bude najbližší. Tak preskočme pár úvodných tanečkov a poďme rovno na vec. Tak skúsime niečo iné. Skúsime Corsu. A v Corse si tiež vypneme ESP. Dobre. Takže skúsime ten dlhší oblúk teraz urobiť. Prejdem cez tieto nerovnosti. Dám to bokom.
Dobre, a teraz prehodím. Krásne, citlivo. Dobre. Mám pocit, že treba sa s tým naučiť jazdiť ešte presnejšie. Viete, vy možno vidíte tie videá, kedy s autom za napríklad 200 000 eur letím niekde bokom, ale ja musím si ho trošku vyskúšať. Čo robí, ako sa správa. Urus bude poslúchať, ale musím počítať s 3-metrovým rázvorom a realitou, že z hmotnosti 2,2 tony pripadlo niečo aj na zadok a ten má slušnú zotrvačnosť. Čiže idem získavať odhad, aby som v šmiku vedel, kde mám zadné koleso. A najmä, aby som ho vedel naviesť tam, kde chcem. A pomôže mi aj natáčanie zadných kolies. Takže chytíme nejakú rýchlosť, pekne sa nám to zvrtne. A už svoj pohľad sústreďujem na plechovku. Už som moc pretočený a teraz to dám. Stojí! Stojí, dobre. Tak mi dajte ešte jeden pokus. Ja sa teda obetujem. Mám rezervu v tom dlhom aute, že už si myslím, že by som bol pri okraji. Predsa ten 3-metrový rázvor, tak sedím vzadu ďalej, takže ideme skúsiť. A teraz... Po 2 tesných minutiach prišiel tretí, ale presný zásah. No, už sme si opäť o niečo bližší. Nebudeme plytvať časom a polemizovať nad významom projektu Urus, lebo jednoducho trend nepustí. Elektronika umožnila spojiť dva akoby navzájom nezlúčiteľné svety. Superšport a SUV. Počuli ste správne, elektronika je za tým. Adaptive Network Intelligent Management, teda ANIMA, a to je po taliansky duša, má spôsobiť, že s Urusom budete takto pokojne jazdiť 130 po diaľnici pri takýchto otáčkach. V bežnom režime zvláda super SUV aj moja dcéra začiatočníčka. No a preplňovaný 4-litrový 8-valec pri takejto jazde z Bolone do Bormia dosiahne spotrebu 12,3 litra. Na okreskách som jazdil za 10,8. Ale nakoľko je celkový priemer od uvedenia auta do prevádzky, teda za jeho 16 000 km existencie takýto, musí toto inak tichučké SUV dokázať aj niečo iné. Za brutálnym zrýchlením je tento 8-valec. Má rovnaké vrtanie a zdvih piestov ako Toyota GT86, teda 86 na 86. Akurát má raz toľko valcov, raz taký objem a preplňovanie k tomu. Ako viete, mne diaľničné predvádzanie nič nehovorí. Rovinkárov nemám rád a tých, ktorým je málo výkonu v GT86 už ozaj nemusím. Preto som Lamborghini Urus aj s jeho 5-metrovou karosériou uväznil na úzkých cestách. No vlastne na tých najúžších. No a keď som myslel zaľúbené miesta, tak som myslel toto. No ale po rozcvičke na snehu som zvedavý, ako sa bude 2,2 tónový Urus zvrtať v zákrutkách, ktoré by ste asi chceli prežiť so mnou, takže pokojne sa usaďte, dávam tam korzu. Fú. A teraz toto je zákruta užšia ako celé auto. Je to nedotáčavo trošku, ale teraz mu môžem dať tie pocity pri riadení Urusu, to sa nedá opísať. Aké je to
teraz sa mi trošku otvoria tie zákruty. Tak, no musím si počkať na tú hmotnosť. Hopla, je to vyľadovené. Jaj, ľudia, ja neviem, či to cítite. Vypluhované mantinely, nadmorská výška, no brutálne vysoká. A to auto, pozri, čo ja robím s týmto autom. Toto má DNA superšportu, to nech mi nikto nehovorí. Aha, kde máme zákrutu? Trošku som sa stratil. Dobre. Emócia, ktorú bolo počuť až do kuchyne, neprišla z rýchlosti, pretože čísla na tachometri vôbec neboli ohromujúce. Zaujala ma však ovládateľnosť. V prvom rade, a to brutálne pomáha natáčanie zadných kolies, ktoré v tejto nízkej rýchlosti a na šmiklavom povrchu dá ešte pred nástupom štvorkolky zadku prvý impuls. Započatú rotáciu auta potom štvorkolka dokončí. A viete, čo ma fascinovalo najviac? Jarné snehovo-ľadovo-štrkové cesty sú na jazdenie v podstate najťažšie a nebezpečnejšie ako čerstvý prašan pri -10. Ale aj na takomto povrchu som sa s Urusom cítil veľmi isto. Vôbec som sa nebál. Veril som autu, lebo jeho duša obrazne splynula s mojou. Urus splnil príkazy do bodky a jazda z hrádze sústavy priehrad Kankáno vo výške našej Kráľovej hole bola naplnením očakávania. Rozhodne som tam nejakú chvíľku ešte pobudol. Následne prišlo na rad zrýchlenie na štrkovom podklade pozdĺž zamrznutého Lago Scale. Urus dá na asfaltke stovku za 3,6 sekundy, ale aj tuto bolo brutálne. Ty kokos. Fú, to sa až bojím na tom štrku. Ale vôbec to auto nezakývalo. Neviem, čo robia tie karbónové obklady na spodu. Ale zase nevychutnať si to s tým autom by bol hriech. Ale pozrite, je to nájazd do zákruty. Hop. A čím je tá rýchlosť obvodová väčšia, tým sa to tak plynulejšie ukladá. Krotí to tú pretáčavosť. Nechám to teraz ako podvozok rozpozná v režime Corsa tieto jamky, dierky. Tak malo by to byť na to stavané. No. A teraz vám ukážem niečo, čo ma na týchto cestách čaká ďalej. Na zjazde do dediny Pedenoso bude úzučká cesta. Zákruty, zákruty, zákruty a tunel v skale. Tak teraz dám dvomi padlami neutrál. Ojojoj. Jednotka. No, zistil som, že Urus je brutálny na asfaltovej ceste. Že sa dá ovládať na snehu, viem s ním zraziť plechovku, ale dá sa s ním jazdiť aj rally. No a teraz nastáva otázka, aký bude Urus v teréne, pretože tam by Lamborghini malo dominovať. Čaká nás offroad, no a teraz už s touto svetlou výškou si nepomôžem, to znamená, idem hore do offroadového režimu. A kým sa zdvihnem, tak vám môžem ukázať, aký krásny navigačný systém tu môžeme mať. Áno, takýto viete mať aj v Škodovke, možno aj v Superbe, ale vlastne na takých autách majiteľia Lamborghini nejazdia, takže oni si myslia, že to majú len pre seba. Ale zase ako klobúk dole, takýto výlet po Alpách. Dávam prvý stupeň a pomaličky ideme v tom offroadovom režime.
kráčať terénom. Máme tu pod snehom štrk. Ja dúfam, že ten sneh nebude nejaký zrádny. No, na tých valcoch to bude akože sranda. Fú, a toto je ešte užšie. Dobre. Ale tam sa črtá štrk. Akože čo sa týka trakcie, to ťahá. No ty pískaš parkovací senzor, ale že by tu bola kamera, logo kamery a bum. Žiadne kamery okolo, tie 360-ky. A tak pekne si to hopsá. To znamená, pneumatika je vyťahnutá smerom hore. To som veľmi zvedavý, ako to bude. Jedna vec, natáčanie zadných kolíc teraz ohromne pomáha, že mi to vydáva na to natočenie. Na čo z toho na tom snehu spraví. Tak ja mu to skúsim ešte trošku sťažiť. Takto, ale myslím, že ani nebude treba to dáko extra sťažovať. No, a nech sa nám to trošku prekríži. Dobre. Sily má ten offroad dosť. Fúha. Tak toto išlo akože ľahúčko. Myslím, že pre Lamborghini Urus netreba nejaký extra väčší terén. A na toto treba silu. Neviem, ako idem hlboko. Tak toto si môžete v offroade užiť zvuk nasratého 8 valca. Kokos, kým som zabrzdil tie kolesá. No, už trošku šúchal spodok. Možno som sa moc hrabal. Skúsim teraz ísť na to s rozumom a nie s vášňou 8 valca. Hej, je to lepšie. Tuto to ide celkom fajn. Bojím sa, aby ma nezošmyklo na lúku. Tu musím obísť tieto kriačiky. No. Takže už ma to ťahá dole. To je hlboké. To je hlboké, neviem si predstaviť, že to prejdem. Dobre. Len teraz, aby som sa sem vmestil. Ako sa hovorí, by ste sa mi krvi nedorezali. Čuch! Tu je múrik. Musím dať pozor, aby ma tu nešuchlo. No a skúsim sa vydať tuto na kríženie náprav. Trošku musím cúvnuť. A to tie brzdy. Aha, hop. No neviem, tak skúsim jednotku. Musím ísť dozadu. Nemal som zastať, len ja som sa bál toho podvozka. Bude treba aj domov ísť voláko odtiaľto. Dobre. Tak toto by sme mohli tuto to kríženie náprav, ako nemám tam to srdce vybehnúť. Ale tak tu hádam nebude toľko snehu, hádam sa odtiaľto ešte dostanem domov. Ja môžem k tomu povedať len jedno. Vidno, že robili traktory. Možno vám vo offroadovej skúške neunikol môj údiv nad zotrvačnosťou roztočených kolies. No to nie sú kolesá, to sú kolesiská. A istá podobnosť s traktorom tu je, najmä ak v nich máte zafúrik snehu. Nie je lepší moment, ako sa kochať takýmito brzdami, ako teraz, keď sú plné snehu. Môj odhad, tu je možno aj zafúrik snehu. A opäť aj tieto disky potvrdzujú, že testujeme takú socku, vôbec to nie sú 23, toto sú iba 22, ale tie brzdy, pozrite sa na to, 440 mm priemer predný kotúč, tu je 10 piestikov v prednom prasiatku, na to zadné tam je iba jeden piestik, no ale miesta, koľko tu môže byť snehu, je fakt dosť. A toto sú asi najgigantickejšie kolesa,
s akými som jazdil. By som chcel vedieť, koľko to má kilo. Anima a schopnosti motora s podvozkou sú výraznou črtou mimo koncernových očakávaní. Na druhej strane technológie sú tiež prevzaté, ale našťastie ich poršácké naladenie dostalo takú taliansku animu. V interiéri však špagety nepodávajú, a ani pizzu, a ani kávu. Je to taký Weisswurst. Jedinou odlišnosťou, a to taliansky komplikovanou, je ovládač pohonu. Napríklad takto Lamborghini Urus naštartujete. Vyzerá to frajersky, ale ak to máte robiť niekoľkokrát denne, radšej nehovorím. Ako sa tu radí? Je to niečo podobné ako na Aventadore. To znamená, že tu nemáte ako zaradiť jednotku. Tu je v podstate spiatočka, je toto je parking, tu je manuál, no a tá jednotka je tu na volante, pádlom. Čiže idem a zatiaľ tu budem mať v automatickom režime, samozrejme kedykoľvek môžem do toho vstúpiť a meniť prevody, potom to zase prejde do Dčka, ale keď to raz dám do manuálu, a to je v podstate v rámci koncernu slušná výnimka, tak to ostáva manuálne. Aj keď dosiahnem maximálne otáčky. Ale to tiež neplatí vo všetkých režimoch. Napríklad v Sporte prevodovka po dosiahnutí maximálnych otáčok preradí sama. Jedine moja spriaznená duša menom Corsa robí, čo chcem. A keď má podržať, tak podrží. Končí sa moja alpská misia. Užil som si Lamborghini. Možno viac, než stihli zachytiť kamery, ale na druhej strane tentokrát som bol egoista, lebo je to aj systém ego. Takto si môžem osobitne navoliť jednotlivé charakteristiky ega a kombinovať mäkký podvozok s ostrým riadením a mať ruky hore, ale nevyužil som to, lebo Corsa bola moja obľúbená. No a čo poviem na zvuk? Výfuk sa mi páči, je to hodné tak SUVčka, čiže aj plieska zbytočne neduní, keď chcem, tak v stráde je to pokojné. Čo ma trošku prekvapilo, je ten zvuk akoby otvoreného hrdla na 8-valci. Je to taký rezonátor a zdá sa mi to veľmi umelé. Jednoducho viac ma baví výfuk. Čo však klobúk dole, brzdy a ako funguje štvorkolka. Toto je dimenzia, v ktorej si dovolím tvrdiť, že Lamborghini je Lamborghini. A teda, ak je to superšport, tak by mal dosahovať aj super rýchlosti. Na zimných nebudeme testovať maximálku, ale ukážeme si rýchlosť, kedy je vhodné zaradiť 6. rýchlostný stupeň. Áno, zvláda to aj pri týchto rýchlostiach, ale ak chceme vidieť šesku v plnej paráde, musíme najskôr rozgúľať nižšie kvality 8-stupňové prevodovky, ktorá podľa mojich znalostí pochádza od Porsche. Čiže recept je následovný. Najskôr pekne rozvaľkáme štvoročku po 185. A 5 necháme podusiť vo vlastnej šťave do 250. Potom je čas na 6 špajzy. Dúfam, že som vám ukázal krásne alpské cesty a keď pôjdete z Bormia na Livigno, tak nezabudnite navštíviť túto štýlovú krčmičku. Varia tu koniec koncov ako všade v Taliansku úžasnú kávu, ale ten výhľad a tá pohoda, čo tu je, to sa nedá opísať. No a teraz poďme do toho, čo je úplne najväčšia prehra v tomto aute. Takto dávam spiatočku, hej, vyrovnáte sa a teraz mám napríklad takto naopak volant a chcem ísť dopredu, toto mi nedá jednotku, iba toto pádlo mi dá jednotku. No a to nie je podľa mňa v žiadnom prípade ideálne. Išiel som dole, je to chladné, v pohode. No čo? Teraz si dávate možno otázku, či mi bude za Urusom ľúto, alebo nie. Ako ide do hlavy.
ide do hlavy a v rámci SUVčka ja to plne chápem, že je veľa ľudí, ktorí majú na Lamborghini, ale nechcú jazdiť v placke. Toto je možno riešenie. Grazie. Scotto? Yes, sì. Tre biscotti, tre tè. Ok.